Pokračovanie tejto hry. Dúfam, že to hra nahráva. Všimol som si na tejto stanici jednu podozrivú vec. Tých pasažierov je tam fakt, že 800. Tie vlaky majú tak kapacitu 200. Takže musíme postaviť ďalšiu trať. A neviem ani kam. To je super, no. Super, samozrejme, v úvodzovkách. No. Sem by som to mal dať. A to je ďaleko. Budeme to musieť spraviť iným spôsobom. Mám brek. Kyselec. Pre tieto vozidlá bude ideálne asi táto trasa. A ešte vybudujeme ešte jedno nástupište autobusov. Toto je ty kokos, mám do toho povestím. Najbližšie je až tu. A toto by krývalo 3 cesty. Ale ja nemám dosť peniaze, aby som spravil tunel. To by nebolo až tak efektívne vec. Ale teda pomôcť. Ale zase odtiaľ to som... Nie. To je tá rafinéria. Dobre. Ale nikdy sa nestavia tie rovné vrty, alebo ako to nazvem. Fakt, úplne nikdy sa to nestavia. Dobre, takže musíme ísť naspäť. Napríklad sem. Takže... To nám bude cieľ. Odtiaľ to. Môžem ísť sem. Som tak vôbec stíha tých vôc? Ale vyzerá to, že stíham. Tento už ide. Tento už ide. A tento za chvíľku pôjde. Dobre, tu mám takto. Dúfam, že na tom videu bude dobre počuť, lebo to teda porávim ráno. Myslím, že potom mám to si nebude. Do tohto nejde nič, ale to do tohto nejde nič. Takže ja v podstate teraz farmy neodvodňujem. Preto môže to nejaký štart. Lebo tu to nie je na faktory.
nevyšlo až tam, ale táto je podobne ďaleko. Toto odtiaľto tam je to také, že dá sa to. A odtiaľto sem samozrejme, ale je to samozrejme úplne v strede niečoho, kde... No, proste. Takže ja si to už proste dáme sem. Som to proste rozšírené, aby to akceptovalo hento. Proste. Už tak si. Opíšem to. Tak. Tak. Ešte tak. Toto môžem spraviť. Toto má ešte oveľa lepšie. No. Tak. Sem ide toto vozidlo. A aktuálne produkcie, takže tie tam majú kapacitu 30, takže týchto tu dáme 3 alebo kľudne 4. Livestock, toto máme asi 6, lebo potrebujem to sú jedny z tých lepších fariem, ktoré sú tu nikdy a to sa toto pachať. Ešte tak trebúchové počkám. Počujem waiting for free pass. To je nejaký bug. Ja som chcel ešte toto. No. Potrebovali sme trošičku toho uhlia, alebo čo to je. Samozrejme, to je úplne jedno. Ale ja toto nástupište asi šupnem proste sa. Mám to teraz. Dobre, takže ideme sem vybudovať platform. Ten otáznik takto je to fakt, mám teraz úplný guláš v tom, že kde to je. Keď sedíš. A ešte potrebujem čeknúť. Dobre.
No. Trošku zlepšíme tú trávu, lebo tá tráva je fakt úplne na prd. No, takže... Čo by sme mohli pokračovať? Mohol by som to vždycky spraviť. Á, už to je vyrovnané ten námbrek. On sa iba trošičku zväčší a už je to... No. Už nejsem tak onen. No, dobre. Takže... Čo by som mohol spraviť? Mohol by som toto napojiť sem. Toto na tieto kulové veci napojiť sem. A odtiaľ spraviť vlak a dať to asi vpichnúť to sem. Alebo sem. OK. To budeme spraviť iným spôsobom. Takže, tak, zelené. A budem musieť to spraviť, takže tu postavím ten vlak, samostatnú stanicu, keď to není v týchto tých poličkách, lebo toto je zóna tohto mesta. Teraz je ešte v zóne toho mesta a teraz už vychádza. A ideálne, aby som to mal v tejto zóne. To námbruk. No, toto je fajn, akože oriešok. Ale nie je to zase taký oriešok. Dobre, teraz ešte ne. Dobre, build a separate station. Na break tendera. Nie. Robíš si srandu. Ale ultra efektívne železničné systémy sa zapršujú na tom, že doslova toto malé mestečko mi nedovolí postaviť stanicu. Ale to môžem spraviť iným spôsobom, teoreticky. Ale môžem na tom nebudem na tom prerábať, ja budem trošičku nad tým zarábať. Na to zarábať, ale ani to mi nedovolí ako to kokos. To mesto, to je fakt akože úroveň. Oni to majú proste úplne vybombené all wells, ale oni proste nechcú, aby tam nejaký vlak išiel. Was is das? 40, to sa mi neoplatí. Skúsime overiť nájsť. Industries. Concentrate cargo, no. Oil potrebujeme. To je production. To je jedno.
Produced cargo oil. Oil wells. Tu aj vidím tú silu. Je tu... Falcon Monster. Nie. Alebo áno, možno áno. Tuto, Falcon Monster 12. No, skúsme teraz, to si mi nedovolím ešte. Samozrejme, prečo by tam proste oné. Prečo by mi to proste dovolovali vôbec, na čo? Nebudem to proste dovolovať. Nebudem. No, tak. Teraz ideme ešte postaviť nejakú trať. Ja by som spravil možno dvojkolajku, ale neviem odkiaľka. Toto je proste vybombené mesto. Toto je tiež pomerne vybombené mesto. Toto sú také dobré mesta. Toto je dobré mesto. Výborné mesto. A toto už je ďaleko. Takže ja by som teraz ideálne mohol spraviť autobus sem. Odtiaľ vlak sem. Odtiaľ málo kapacitný vlak sem. S nejakými 2 vagónmi by išiel. A odtiaľ to by išiel vlak sem. Odtiaľ by išiel autobus sem. Odtiaľ by išiel vlak sem. A odtiaľ budú chodiť osobáky sem. Ja viem, že to je strašný projekt, ja viem, že tam je strašne veľa tých blbostí, ale ono skrátka, teraz proste potrebujem postaviť ten autobus. Proste takto si prepojím svoj... Ja rád proste to robím tak, že to potrebujem prepojiť. To sa oplatí 22 000. No, oplatí. Nie, cesta. Túto cestu sa napojíme. Tak a to. No. Build a separate station. Hersdorf Bank. Ešte tak? Nie. Tak. Nie, áno. Tak. A máme to. Odtiaľ to proste, toto je už dosť dlhá vzdialenosť na autobus, toto o tom ani nehovorím, ale to je proste potrebné na prepojenie. A toto je teda depo. Spravím ešte druhé depo sem do Mülheimu. A ja mám svety, kde som spravil takú veľkú autobusovú sieť. Moc nie ani vlakovú, ale skôr autobusovú. Je to Mülheim a Hersdorf. A toto bude mať tento bus. Opač. Mülheim. Proste budú tam dve vozidla premávať, to je jasné. Aby tento vlak samozrejme niečo zarábal, lebo zase aj autobusy zarábajú, ale ten vlak zarába viac. Ale zase passenger cargo je proste tiež, ale proste ten bus má menšiu kapacitu a keď vlak nábere málo, tak bude prerábať,
ale busy budú iba maličko zarábať, lebo aj busy vyžadujú viac spotreby. Lebo zase, tu má bus, napríklad benzín alebo aké blbosti, to sú 426 libier za rok. Vlak spotrebuje, párny vlak teda, 2296. Najlacnejší párny vlak spotrebuje 777 a ide 64 km/h. Toto je 56. Ale zase na tú busovú trať, to je také, že sa tam musí viac miest a to sa dá aj obmedziť, že koľko vozidiel tam chcem mať. Lebo ja keby som chcel, tak aby ja tam túto vyšlo jednovagónové vozidlá, nejaké lacné lokomotívy, treba stationy, že vodičovi 112, stojí 12 000. A budem to proste takéto a bude tam dvojklajka a budem to vysielať takéto vlaky. Len to sa mi samozrejme neoplatí, lebo ten vagón zarobí za rok dosť málo. Proste treba tam tých vagónov dať viac. Tak sa to robí aj v realite. Dobre, už sa nám to tu začína plniť, takže ideme to robiť nízkokapacitný vlak. Station to speed out, OK. Máme to? Dobre, takže asi túto postavíme za stanicu sem. Ideálne toto bude taká cesta, tu bude autobusová stanica. To by som to tak spravil, že tu bude taký obchvat tej... No, nie, tá železnica potrebuje tady to odísť. To som vypadá také na prvé miesto. Počkajte, ešte nás trošku dozadu dáme. Biele páne. Dobre, to je dosť. A toto mi skoro vyšlo, ale ja tam potrebujem aj to stúpanie, takže ono mi to vlastne vyšlo toto. Čiže ja keď si tu dám v podstate takto železnicu, ja potrebujem takto ešte. Takto to potrebujem. Tento vlak spotrebuje pomerne dosť, tento vlak spotrebuje 2000, ale tento vlak spotrebuje iba 820 ročne. Takže do tohto vlaku ideme tak 3 vagóny a 3 maily. Dobre, a už máme prepojené toto. Máme. Dobre, toto samozrejme nemám mody, toto je väčšinou tramway. Cesta, niekedy sú tam aj v niektorých modoch sú aj trolejbusy. Ale sú aj samostatné trolejbusy. Nie, to je blbosť, to sú, čo som tu hovoril. Sú trolejbusové mody, proste. To je všetko. Ale ne, pokračujem. Odtiaľ to teda pôjde menej kapacitný vlak cez vodu až sem. Cez tú vodu už mám dosť pomerne peňazí, už mám skoro 1 000 000. Akože bribovať ešte nebudem, ale proste môžem si proste dovoliť postaviť kvalitnejšie trate. Lebo v podstate, keby som mal málo peňazí, tak čo budem robiť? Budem proste takto robiť trať. To sa neoplatí. Proste ja tu teraz
Počkajte, ja môžem stavať jednoblokové stupky. Takto, no. 30 000 ma to stojí, to je tiež celkom dosť. Tak, teraz by som mohol... Ja tam postavím ten most. Keď tuto sa dá dobrý most postaviť... Nedá. Toto je lepšie. Prosím, nech mi to všade vyjde na tie dobré mosty. Prosím, prosím. Dobre. To by to už mal. Ty kokos, povedem boli nepresne. Dobre, to zase nie je až také zdržanie. Tak. Dobre, a už to máme. A tuto asi to napojím sem. Lebo ten vlak bude vlastne nízko nákladový. A bude tam dosť málo pasažierov. Takže v podstate odtiaľ to pôjde ten vlak do toho korpusu s tými 200 pasažiermi. OK, tak to asi spravíme. Koľko som na tej strate minul, ja fakt neviem. Môžeme skúsiť čeknúť, že koľko som minul za tento rok. Nie. Construction. No, 347 000. To som mohol minúť tak 200 000 iba na tomto. Ale lepšie, keby to išlo takto. Akože keby to išlo takto a bol by to maglev, tak mne to fakt neprekáže. Ale keď už mám magleva a tá lokomotíva stojí 80 000, tak už radšej postavím takúto trať. Lebo ja proste, keby som chcel postaviť odtiaľto most až sem, tak tam mám tieto tri možnosti. A tam sa spájať, že aj tak stojí 55 000. Čo je akože brutál, hej. Lebo toto je proste jazero, hej. Čiže keď sú to maglevy, tak ja si proste stávam takéto piliere. Väčšinou si to teraz stávam takto piliere, lebo vždycky je dobré, keď tam vlak ide proste vyššou rýchlosťou. Ale zase, aj tak, ja mám trošičku otestované, že keď mám most, na ktorom maglev má tam maximálku 650 alebo 620, tak ten maglev tam ide 600. Neviem, s tým som dosť skúsenosť. Ale bol to pomerne dlhý most. Toto aj ten maglevový, ja fakt no. To je jedno. Neviem sa zaraz vykoktať. Ale ako tu postavím kvalitnú trať? Ja potrebujem takto postaviť trať ideálne. Za prvé mi to bude to rafinéria, za druhé, no, budem musieť jeden domček zbúrať. Ale teraz je, alebo spravíme to takto proste jednoducho. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Dobre. No. Mohol som tu spraviť ešte miesto na ten druhý vlak. A ja som taký sprostý, že som ho nespravil. Nezaujíma, že koľko je tu pasažierov. 76, OK, tak to je presne ten vlak skoro. No, takže teraz tu spravíme takúto pobostičku. Takto to spravíme. Dobre. Dobre, iná trať. Toto repl môžeme zbúrať. Táto trať... Nie, toto nebude... Počkaj, toto je nízkonákladový vlak. Odtiaľ, keď sa nedá nízkonákladový vlak, odtiaľ to nejde 200 pasažierový vlak. To je otestované, to je moja matika. Nebudete sa svojou inšpiráciou, to je moja matika. Tak toto nastúpi šťastnému preč, to je už jasné. A môžeme tam nejakú plusovú veľkú zastávku postaviť, nejakú stanicu. Ale asi na jednom poličku sa to nedá postaviť. Ja by som to ešte skôr takto presunul. Som dal proste takto ešte o jeden blok.
dáme to proste nejak. Takto. Toto dáme sem. Dobre. Teraz si tu postavíme takto cestu. Teraz tu postavíme takto stanice busové. Takto dáme. Takže keby táto hra bola trošičku realistická, tak ako sa dostať odtiaľto? Nie. Áno. Odtiaľto. Sem. Nie, odtiaľto až sem. Návod. Takže to je jednoduché, je tam len jedna trať, ale dosť sa to môže myliť. Takže odtiaľto do Nábrücke a odtiaľ zo stanice Nábrücke. Nie. Toto je stanica Nábrücke Central, to môžem zničiť. Dobre, odtiaľ vlakom do Mülheimu, odtiaľ autobusom do Herzdorf Bank, odtiaľ vlakom do Bielebachu, odtiaľ vlakom do Naumstadtu, odtiaľ sa pôjde busom sem, potom sa pôjde busom sem a to bude koniec. Odtiaľ pôjdu nejaké osobáky, keď tu nájdem nejaké dobré mesto. Čo asi nie. Nadiaľal som sa. Chodí sem nejaký? Áno, chodí sem vlak. No mňa zaujíma, že koľko vlaky zarábajú ročne. Dobre, slušný zárobok. No. No. No, tak. A to je asi všetko. OK. Tak. Teraz to bude dlhý vlak až sem do Cottbusu. Cottbus. No, teraz si dám radšej transparent building, lebo to je strašne veľa tých bytoviek. Tu. A to je všetko. Teraz, keď si vám chcem kaliť, tak pokrieme všetky roviny. Čo je úplne skvělý. No. Tento vlak ide pokončiť. Takže toto je fakt, že tento rok bude mať úplne rekordnú construction cenu. No, takže dojdem sa. Ty kokos, ale dosť ten vlak musí stúpať. Už do 3 poličky. 4. OK. No zase ono to tak nespomalí, keby to bolo pre napríklad v niektorých svetoch, napríklad v hornatých svetoch. Toto je flat svet, takže nie je to nič extra, hej. No. A v tých flat svetov je to
proste také, že tie mestá sú pár políčok od seba, no. Toto je napríklad 3 alebo 4. No, to je frajerské mesto samozrejme. Takže sem a môžeme začať. Z toho, toto bude také dobré napojenie podľa mňa. No, toto je samozrejme dosť divný trať. No. Ale nie, to je pomalý vlak. Ale nie, to je rýchly vlak. No tú dobu, že teraz je 55. rok, čierno-biela televízia, tak ja mám 144. Come on. Počkaj, odtiaľ tam nechodí autobus. Takže na obidvoch týchto stranách sú už nové autobusy. Tak, teraz čo môžem teraz spraviť? Toto mesto fakt už nič nepotrebuje, toto mesto je fakt úplne preťažené, by som mohol, no, nie, ale má tam veľmi dobré systém železničné. Tuto je drahá trať, ale veľmi kvalitná, samozrejme. Niečo drahé sa rovná veľmi kvalitné, alebo strašný terén. Ja by som potreboval robiť teda cez toto, čo túto chvíľu nepotrebujem, tak radšej ja sa takto vyhnem. Áno, toto nie je taká veľká zachádzka. Akože je to veľká zachádzka, ale je to v smere. To je dôležité. Potom potrebujem napojiť toto. Tu pôjde takto autobus. Ja si viem toto predstaviť, že tu pôjde takto autobus. Sa môže ísť odtiaľto vlak. Pôjde odtiaľto sem vlak, keď sa toto mesto zväčší. Nie, pôjde odtiaľto sem. Nie. Alebo tam mám správne autobus sem. Čo pôjde... Odtiaľ pôjde
autobus, nie. Odtiaľ sem, odtiaľ pôjde autobus sem, odtiaľ pôjde autobus, nie, odtiaľ pôjde vlak sem. Potom druhé napojenie bude možno, ty kokos, ale to by bol dobrý vlak, odtiaľ to až tam. Bolo by to rovná trať, ale toto sú veľmi vysoko mesta. Tu by tá trať tu je vlaková trať dosť kvalitná. Ale ja to už idem ukončiť, lebo toto video toto nahrávanie má už 42 minút. Čau.